Takže vítajte, toto je ukážka nášiviek Combat ID, ktoré sú vyrobené z veľmi kvalitnej fólie. Všetky prichádzajú štandardne so suchým zipsom na zadnej strane, takže sa dajú automaticky i hneď po tom, čo vám prídu použiť. A generácia 1 sa vyznačuje tým, že má tá vrchná fólia tvar 6 uholníčkov, až na niekoľko výnimiek. Každopádne tie 6 uholníčky pripomínajú včeli plast. Je to dobre spracované, nízkoprofilové, na rozdiel od rôznych gumených alebo teda PVC pečov, ktoré v podstate vystupujú do šírky a tým pádom môžete sa spoľahnúť na tieto Combat ID, že sa vám nebudú zachytávať. Celkovo sú nášivky od Combat ID rozdelené do troch rôznych generácií. A nejde o generácie v zmyslu veku, že ktoré boli najskôr, ktoré sú posledné. Je to skôr generácia toho, že čo to robí, ako sa to správa v závislosti od svetla. Generácia 1 je celkovo citlivá na infračervené svetlo, to znamená, že ak potrebujete označiť svojich alebo svoje jednotky a v podstate chcete to urobiť spôsobom, ktorý nikto iný bez nočného videnia alebo teda infračervených zariadení neuvidí, tak je to maximálne vhodné. Každá nášivka má vzadu, ako som vravel, suchý zips, to znamená, že je i hneď pripravená k použitiu. Nemusíte teda hľadať nejaký spôsob, ako ju upevníte. Vždy to tam máte a množstvo vecí, ktoré sú aj v našej ponuke, má velcro panel, alebo teda suchý zips, ten protikúsk, na ktorý sa to dá ihneď umiestniť, či už je to taktická vesta, bunda, tričko, rôzne ruksaky. Motivov je strašne veľa, vždycky svieti tá časť, ktorá nie je čierna. To znamená, že napríklad pri tejto Biohazard by svietila pod nočným videním práve tá zelená časť, ktorá žiari. Samozrejme, ak máte ešte, alebo ak používate prísvit, infračervený prísvit, tak to bude ešte o to výraznejšie žiariť. Celkovo sú nášivky veľmi pekne spracované, môžem povedať, že spĺňajú viacero noriem, dokonca Combat ID spolupracuje aj s americkou pobrežnou strážou a spĺňajú aj ich normy na nášivky. Dajú sa samozrejme čistiť v prípade zašpinenia, výrobca sám uvádza, že ideálne zobrať mokrú hubku na riad, alebo teda nejakú takúto jemnú časť, ale navlhčenú bez nejakých zbytočných saponátov alebo chemických látok, to proste pretrieť, vyčistiť. Tým pádom môžete veľmi ľahko nášivku očistiť. Je to hladký povrch, ktorý by nemal dochádzať nejakému poškodeniu. Skutočne je ich veľké množstvo, veľa rôznych dizajnov, tvárov, veľkostí. Koniec koncov vždy ku konkrétnej nájdete popis priamo na stránke, aj čo sa týka hmotnosti, aj čo sa týka rozmeru. Toto je Crusader Shield, je to vlastne tvar štítu, samozrejme už ako z názvu vychádza, v podstate je to červený kríž na čiernom podklade, ale máme tu aj rôzne funny peče, ako je napríklad práve tento smajlík s dierou v hlave po guľke. Samozrejme nášivky sú vhodné nie len pre profesionálne použitie, ale aj pre funny zábavu, to znamená, že na airsoft, na paintball, pre nejakých milovníkov, v podstate množstvo ľudí dnes nož si nášivky, či už na ruksakoch, na nejakých taškách, na mikinách, len aby sa v podstate zaradili a pričlenili k nejakej skupine, by som povedal, množstvo vecí sa tým dá vyjadriť. A rozmer, napríklad milovníci Hviezdnych vojen by si mohli prísť na svoje, toto je Stormtrooper, nášivka samozrejme vyobrazujúca práve príľubu Stormtroopera. Jej rozmer je 9 na dĺžku, 5 na výšku. V podstate je to jeden z najväčších rozmerov. A napríklad tieto kríže, vyberiem si tento napríklad. Toto je 5x5 štvorec, čiže skoro polovica z toho veľkého rozmeru. Myslím si, že je to postačujúce, vmestí sa nám to na väčšinu veľkropanelov, ktoré výrobcovia dnes umiestňujú, teda aj na tie menšie, pretože ak si porovnáme veľkosť napríklad Gears of War a práve spomínaného kríža, tak je jasný ten rozdiel vo veľkosti. Čiže aj pri tom vyberaní nášivky treba dávať pozor, treba si prečítať popis, pozrieť si tie veľkosti, ktoré tam uvádzame. Tie veľkosti vždy meriame my, nespoliehame sa na niekoho iného, takže by mali byť pomerne presné. A generácia 1, ako som vravel, veľmi dobre reaguje s infračerveným svetlom. Práve pre prípad, ako je napríklad táto Medic nášivka, okrem toho čierneho bude svietiť všetko, to znamená, že tá zelená časť bude svietiť rovnako tak napríklad pri EOD, Explosive Ordnance, niečo, proste sú to pyrotechnici skratke, a
bude svietiť práve tá zelená časť okrem toho nápisu a čierneho okraja. Takže aby ste chápali, ak využívate MVGčka alebo teda infračervené veci, nočné videnia, je to super vec. Ešte zdôrazním pri tejto Taliban Hilfiger. Je to v podstate akási parodia na Hilfiger značku, na ich logo. Pomerne vtipná. Tu treba povedať ešte jednu vec. Ak si všimnete ten podklad, vznikajú tam isté odlesky aj takto. Oni to označujú ako star. Je to v podstate vec, ktorá pod MVGčkom veľmi výrazne žiari. Máme to už vyskúšané, je to pomerne dožiarivé, hlavne táto časť. Takže aj takéto niečo sa tam nájde. Vždy si treba prečítať popis. Čiže Combat ID, Gen 1, nášivky. Veľké množstvo, verím, že potešia každého. Ďakujem.